Čaute ľudia, vítam vás do ďalšieho videa. V tomto videu si ideme otvoriť deň 18 od kalendára od Pokémonov. Takže poďme sa pustiť do toho. Natvorené trošku. Už sa to takto otrháva, ja neviem, ty vole. Kalendár sa začína tečiť. Full art. Ideme zase otvoriť. Kartu. Ideme si ju slívnuť. Opačne, oh môj bože. Takže tak a tak. To bude všetko pre toto video. Nezabudnite like, odber, zvonček a vidíme sa pri dni 19, čo je tuto dole. Čaute.